prečo je dobré kúpiť nový SSD disk. Jeden z použitých SSD diskov, na ktorom strihám, je C, kde je Windows. A to je disk, na ktorom s veľkým množstvom dát často ideálne nechcete pracovať, aby vám vydržal čo najdlhšie. Našťastie nám Kingston poslal svoj nový Renegade G5 NVMe M.2 SSD disk kapacitou 2,0 TB a ak sa nemýlim, ja by som mal mať v počítači ešte jeden voľný M.2 slot. Takže disk mám úspešne nainštalovaný, už na ne aj kopírujem. Teoreticky je schopný dosiahnuť až rýchlosti 14200 MB za sekundu pri čítaní a 11000 MB za sekundu pri zapisovaní. To je možné vďaka technológii PCIe 5.0, ktorá zvyšuje priepustnosť disku a je v zásade takmer dvojnásobná ako doterajšie používaná technológia PCIe 4.0. Pocítite to predovšetkým pri práci so 4K, 8K a dosť možno aj 16K videom, vďaka čomu môže byť teda práca rýchla nielen pri strihu, ale aj pri samotnom renderi. Treba tu ale brať do úvahy, že vaša matičná doska v počítači musí tento štandard podporovať. Ja mám teraz každopádne nový super rýchly SSD disk s kapacitou 2 TB a hlavne mám nový hlavný produkčný disk, kde budem aj strihať a renderovať, pretože je najrýchlejší z tých, ktoré v počítači mám. A teraz aj vy viete,